Takže čaute ľudia, ideme robiť vlog zo Sliepkava. A prišiel Fero. Ten je taký trošku agresívny na nás. Čo? Čo sa nehýba? No. Táto tu prišiel. Táto je strašne chill. Táto. Poď sem. To je strašne chill. Nie, nejdeš tam pod tým. Tam sú pavúkovia. Nie, nejdeš pod tým. Tam sú pavúci. Čo pozor? To je pipina? To sú ďalšie pipinky. To je Brumika. Brumika, no. Áno, papa. Čak jej to polož. Aj ty chceš? Ti dám. Čakaj. Skoro mi zobrali aj prsty. Aj tu jedna žere. Perú sa. No, nie až tak perú, že? A prišiel, on je agresívny trošku. Tam si stojí jak pán. Tvoj. Tu žer. Bohno. Karamel. Zle to vidie, lebo proste svetlo svieti. Karamel, či tam. Som zabudla aj meno. Tu je. Čo je? On pôjde do 3. pátra na 100%. No ide sem, pôjde možno. Nie. Chcela som Sliepka ísť. Že? Nie. Nie. Môže ísť von? Nie, nechaj ju tu. Pero, ty čo? Hej. Čo ona? Taká. Toto je Bohunka. No taká. Taká to, že taká tučná trošku. Lebo veľmi žere. Teraz máme trošku maličký problém. Lebo tu je tento. A keby som to zobrala, tak by ma pohryzol. Potrebujem... No, čo som... Fero! Sa lúčime, čaute!